Čo si predstavíš, keď sa povie škola? Testy, nekonečné chodby plné žiakov a hodiny učenia. Áno, aj to patrí k škole. Ale to nie je všetko. Škola je miesto, kde spoznávaš ľudí, ktorí ti zmenia život. Miesto, kde sa rodia priateľstvá, ktoré vydržia. Kde zbieraš chvíle, na ktoré nezabudneš. Nie je to len o známkach. Nie je to len o tom, čo si sa naučil. Je to o tom, čo si zažil. O tom, ako si rástol. O tom, ako si sa menil. Niekedy si povieš, čo spraviť. Niekedy váhaš. Ale práve v týchto chvíľach spoznáš ľudí, ktorí ťa podržia. Ktorí ti veria. A ktorí ti pripomenú, že to dáš. Áno, je to makačka, budeš musieť bojovať, ale každý krok, každá výzva, každé jedno víťazstvo ťa posunie bližšie k tomu, kým chceš byť. A keď sa obzrieš späť, pochopíš, že práve toto je pre teba dôležité. Nie len to, čo si sa naučil, ale to, kým si sa stal.